Zdravím vás, priatelia. Mnohí z vás chodívate na masáže, či už na klasické, relaxačné, hĺbkové, športové, masáže akéhokoľvek druhu. Ja sa primárne venujem masážam hĺbkovým, liečebným, to znamená, že sa snažím vyriešiť bolesť alebo nejaký problém primárne na chrbtici. Áno. Krčná, hrudná, drieková. Masírujú sa aj iné časti tela, samozrejme, hĺbkovou masážou. Ale poďme teda k masáži chrbta a ako taká správna masáž hĺbková by mala vyzerať. Čiže na začiatku masáže mi klient povie, čo ho bolí a teda aké miesta na tele ho bolia, aby som teda vedel, čomu sa mám viac venovať. Samozrejme, že počas masáže zistujem, ako je ten človek stuhnutý, čiže tam ja patrične osobne venujem viac času a viac úsilia na to, aby som uvoľnil to dané miesto a odstránil problém. Čiže začiatok masáže by mal vyzerať podľa mňa, začiatok hĺbkovej masáže asi tak, že keď začínam masírovať, tak najprv uvoľním fascie. Čiže zistujem, v akom stave je chrbát toho klienta. Ak je potrebné, ponaťahujem fascie minimálne v drieku, rozhýbem tú kožu. Následne sa nanese olej. Ja používam oleje, ktoré sú prírodného druhu. Čiže pri roznášaní, rozmasírovávaní toho oleja vlastne začínam relaxačnou masážou. Pripravím toho klienta na tú hĺbkovú masáž. Následne vlastne zistujem počas toho začiatku roznášaní toho oleja, zahrievam tú kožu, zistujem, kde je ten človek stuhnutý. Ak mi to nepovie, tak to zistím aj sám. No a nasleduje takzvaná hĺbková masáž. Samozrejme, že to je bolestivá masáž, pretože spazmy a vysoký svalový tónus, či už tie spazmy sú chronické alebo nie, sú boľavé. Čiže ak vám niekto povie, že takáto masáž nemá boleť, tak to nie je pravda, pretože spazma samotná je boľavá. Hej? Tiež klient vie, ak vie, že mi má oznámiť počas tej hĺbkovej masáže, aby som ubral z tlaku, pretože ho to agonicky boli. Ak mi to nepovie, tak samozrejme, že ostanem pri tom svojom tlaku, ktorý ja nejakým spôsobom prispôsobím tej tuhosti toho svalu, veľkosti toho človeka, veku a nacítim si toho klienta a na základe toho ja vytvorím patričný tlak, aby netrpel veľa. Snažím sa tie spazmy rozmasírovať, čiže nasleduje tá hĺbková masáž, ako som spomenul. Pokračujeme v uvoľnení, čiže po zážitkovej hĺbkovej masáži si to telo potom trošku uvoľním, upokojím toho človeka po zažitých bolestiach. Hovorím to preto, že nie každý to tak vníma. Sú ľudia, ktorí bolesť znášajú ináč než iní ľudia. Niekto veľmi trpí pri masáži, niekomu to nevadí. Mám klienta, ktorý ku mne chodevá už viac než 8 rokov. Každý týždeň, okrem víkendov a nejakých sviatkov alebo dovolenky, ale pravidelné. A robí mu hĺbkovú hodinovú masáž a po prvej pol hodine mi zaspí. Prisahám. A to vyvíjam na ňo tlak taký, kde iní jedinci to nezvládnu. Čiže treba stále povedať, či už mne alebo inému masérovi, že chcem určitý tlak, aby na mňa bol vyvinutý. Čiže nebojte sa aj masérovi povedať, ak ste niekde na masáži, prosím vás, môžete pritlačiť, ja to necítim. Ak vám masér povie, že masáž nemá bolieť a ten tlak má byť taký, aký vytváram, tak neviem, ale ja som už z masáže odišiel.
V strede masáže som sa postavil a odišiel som. No po hĺbkovej masáži teda, jak to rozkuskujem na určité časti toho tlaku, tak nasleduje zase ukľudnenie toho človeka, hej, trošku si ho ukľudním, uvoľním to rozmasírované, stuhnuté telo a nasledujú banky. Nie stále, samozrejme, že tie banky dávam, ale ja som za to, že kvalitná masáž by mala byť ukončená bankovaním. Dostatočne to prekrví to telo a ovplyvní to nielen lymfu, ale aj odstráni to rôzne toxíny z tela aj z kože. Také bankovanie má veľa benefitov. Čiže nasleduje bankovanie. Bankujem primárne miesta, ktoré sú nejak bolavé, alebo okolí spaziem. Najviac bankujem medzilopatkové priestory a driek. No a po takom bankovaní utrem olej, ktorý ostal a na konci, nie stále, ale a hlavne v lete nanášam chladivý krém, chladivú emulziu. No tak má vyzerať u mňa liečebná masáž, ktorá má vyriešiť nejaký problém. Hej? Čiže, ako som už spomenul, ako to vyzerá, trvá to zhruba pol hodinu, sú aj hodinové masáže. A ešte jednu vec musím spomenúť. Hodinová masáž chrbta môže byť len vtedy, ak je to klasická masáž. U mňa hodinovú masáž chrbta nevydržíte, ne? To sa nedá, bohužiaľ. Niektorí ste možno na to zvyknutí, ale sú to klasické masáže a tam si človek oddychne a možno to končí rašelinovým zábalom, alebo ja neviem, kolegyňa v Otrokoviciach to robí medovú, čokoládovú masáž, lávové kamene, ja to nerobím. Robieval som to pred 10 rokmi, teraz nie. Ja hlavne pomáham ľuďom s ich problémami, s ich bolestiami a ak sa chce niekto psychicky uvoľniť, tak u mňa sa uvoľní, odídu mu všetky myšlienky z hlavy, verte mi. Tak takto by mala vyzerať masáž hĺbková. Z môjho pohľadu ja to takto robievam. Pekný deň, priatelia.